No čo Lukáši, čo nám povieš o našom... Nedávaj si tie brýle, však ak chcem je to je... To dáva na oči. Ja som Casey proste, slovenský. Slovenský Casey? No. Takže natočíme mini príbeh o našom úplne stupidnom výlete. Kedy ideme o 5. o 4:05 hore, prespíme v 0 stupňoch našimi malými spacákmi do 10 stupňov a ak to prežijeme, tak ne. A ak to neprežijeme a niekto nájde tento foťák, tak ľúbim vás, rodina. Lukáš, ty nejaký... Dajte to na YouTube. Dajte to na YouTube a dobrú hudbu tam dajte. To je na začiatku. Ale necítim únavu. Žiadna únava, kámo. Je to dobré. To si frajer. Takže 10. minúta našej túry a Lukáš si dáva pauzičku. Nech všetci vidia, aký si chlap. Poď, ukáž, ak ideš. Ale čo je toto, kámo, by ma zaujímalo. Who cares? Natáčaš? Who cares? Nobody. Uprostred cesty takéto fajné stromy, no. Takže cesta bude asi tadiaľ, no. Borovica cez potok. Tak Lukáš, sme v polovici, čo na to povieš? Môže byť dobrá turistika? Nás trošku tlačí čas. Máme hodinu na to, aby sme sa dostali hore. No, trošku vám zapadlo slnko, kámo. Sme úplne na začiatku toho ťažkého. Čekuj to, aha. Skala, lano, skala. Tu máme kríž, tu chceme ísť. Pôjdeme sem? No. Tá ďalej je cesta, ale... A počkaj, tu na to rozdvojuje, toto je tá ľahšia? No. Alebo toto je tá ťažšia? Takže my ideme ťažšou a budeme to mať skorej, kámo. A ako vieš, ktorá je ťažšia? Lebo je to tu označené niekde. C-čko je ťažšia trasa, B-čko je ľahšia. Náročnosť. Dobre, ja mám tiež celkom dosť. No. Takto nás budú viesť, kámo. Takto nás budú viesť. Kámo, tajto je C-čko. No, tak poďme to dlhšou trasou. Času dosť, za hodinu. Keď obyčajný turista to dá za 2 hodiny, my to dáme za 4. No, s prestávkami. Ja si vypínam foťák a budeme makať pekne.
počtu. Tomáš. Pravý počtu. Takže oficiálne sme dozvolali najťažší úsek Ferraty. Lukáš, ako... Bez istenia. Bez istenia? Nie. Však ja som ťa istil. Tam si podpis. Kámo, nejaký pekný obrázok alebo tak, proste. Vymyslí tam nejakú básničku alebo čo. Však to je historická kniha, kámo. Na to nemáme čas. To zostane to tu navždy po nás. Môžeš zanechať odkaz svetu. Na strane 94 si môžete nájsť odkaz od Lukáša Kubáňa. Ale neviem, jaký. Prišli sme hore na lavičku. Pustili sme si dobrú pesničku. Asi dá bikini, sa lepšie mávať. Tak, čo vravíš, Lukáš, stalo to za to? Definitely worth it. Teší sa na prespávanie? Na 2 stupničky? Už sa chystáš, už sa zahrievaš? Však ešte teplo, kámo. Tak dnes už konečne výhľad, že som sa tu na kanápe. Iba spal GoPročku. Ale to je čo, kámo? To je ten oný? Čo to je to za kopec? Ten ostrý? Jo. Netuším, kámo. Ideme tam? Čo to je zač? Kontroluj to, čo to je? Klak je tam niekde. Takže... Klak, takže my ideme na klak. No. Pičo, to čo je? Vyťahni tie pomazanky, kámo. Správ nám hostinu. Daj mi fotku spolu polnú a idem domov. Daj dole tie bicáky. Ja to nechcem tvoje bicáky. Však aj tak nemáš žiadne bicáky. biceps. Však máš tam mikinu. Ale však to je Aj tak ti bicáky nevidno, keď tam máš mikinu, kámo. No dobre, tak daj bicáky, no. A nedem hore, kurva. A ukáž ešte double biceps. Daj fotku. Spraví takúto fotku. Dobre, počkaj. Asi. Odletnú Rašidu. A Rašidy? No. To vážne, kámo, ty si najväčší frajer. Arašidy. Obidva máme pivko, obidva máme arašidy, ty kokos. Ešte mi povedz, že tu máš klobásu, asi najväčší frajer. Each for each other. Sme sa tu pekne ubytovali, kámo. Tu budeš pajza? Pajza. Výborne. Už chladíš pivko? Ja dám chladiť pivku. Tam im bude spolu dobre. Sušek, jak sa patrí, no.
Ale koko, kde to mám? Není. Ale to by bola krása, keby to bola. Vyzerá to tak. Chudák hajzlo. Á, tu si príbeh. Robíš. Natáčam posledný vlog dňa. Som mal oči, prišli som a nájdem. Dobre, som ti chcela dobrú noc do kamery. Nevidno nič. Ja na hviezdy nevidno. A tu tam. Naše maskačové ubytované. Je to na pána.